Moja nová škola. Dobrý deň, volám sa Ema Truchanová a som žiačkou 7. B triedy. Do svojich 12 rokov som bývala spolu s rodičmi a mojimi 2 mladšími súrodencami v Prešove. Navštevovala som tam základnú školu Kúpeľňu. V mojej bývalej triede nás bolo 14 dievčat a 3 chlapci. Boli sme výborný kolektív. Zažili sme spolu kopec zábavy. Aj keď sme spolu v kontakte a niekedy sa navštevujeme, chýbajú. V tejto škole nebolo veľa akcií, len majové akadémie. Bola to akcia, kde sa jednotlivé triedy predviedli. Na tejto škole sa mi páči množstvo akcií. Najviac sa mi páči noc v škole. Je tu aj akcia DOčka, na ktorej som sa zúčastnila a vyhrala som. Bola som aj na ďalších súťažiach, ktoré boli pre mňa milou skúsenosťou. Keď som tu prišla, mala som obavy, ako si zvyknem, akí budú noví učitelia a ako ma príjmu moji noví spolužiaci. Začiatky boli ťažké, ale moji noví spolužiaci mi pomohli zvyknúť si a prijali ma medzi seba bez problémov. Pomohla mi moja spolužiačka Vicky, ktorá sa stala mojou oporou a najlepšou kamarátkou. Veľmi jej za to ďakujem. Páči sa mi tu prístup učiteľov, aj mojím obľúbeným predmetom je matematika a slovenčina. Teraz dopozerajte obrázky o fotky, ktoré sme nafotili na hodine informatiky.